as supported by Czech Fashion Council, Mapping Culture and State of the World 2024. Takže PXS opäť mapuje, snaží sa mapovať a vnímať, čo sa deje, čo sa žije, čo sa vysiela, čo sa produkuje, čo sa z nás prechádza, čo máme očakávať a čo sa tvorí aktuálne, momentálne, teraz. Ďalšia epizóda sa začína slovom The Electricity, pretože elektrina bude zásadnou prenosovou akciou roku 2024, jedna z tých najzásadnejších, najkľúčovejších termínov, pretože sa očakávajú outages, teda rozličné výpadky elektriny z viacerých dôvodov. Očakávajú sa skrátka narušenia systému, rozličné cracks a rozličné, čo začujem termínom shakes, rozličné vychýlenia, výkyvy. Príroda nám bude chcieť povedať alebo ukázať, že by sme nemali brať elektrínu za samozrejmosť a žiadnu energiu za samozrejmosť, pretože energia sa vždycky musí niekde ťažko vytvoriť a my ho potom len tak ľahko užijeme, ale vždycky si to pocítime nejakým spôsobom, pretože veci sa vždy vyrovnajú, príroda vždycky si zachováva svoj ekvilibrium, svoju harmóniu. Nazvite to ako chcete. To je moja viera v Božiu spravodlivosť. Takže elektrínu by sme si mali viac vážiť, tak ako váži akúkoľvek inú energiu, pretože v tomto slove sa ukryl fluidum roku 2024. Coachella 2024, jeden z najprominentnejších, najzazobanejších, najviac nepotických festivalov na svete, čo je skôr taká plejada slávnych osobností. Každopádne, tento rok tam vystupovali niektoré známe osobnosti, ako tu práve zaznamenaná Doja Cat, v pozadí som tak vykolážoval Lil Nas Xa, myslím. Obidve tie osobnosti tam vystupili v pomerne hororových húkoch, čo tiež dosť odrážalo atmosféru súčasnej doby, súčasného zeitgeistu. Táto vec sa stala pred pár dňami v Londýne a to, že centrom Londýna, centrom mesta sa prehnali kone pofrkané krvou alebo zašpinené od krvi alebo nejaké umelej, to už neviem, farby. Každopádne tento obraz samotný je jeden z najapokalyptickejších a by som povedal, archetypálnejších obrazov, keď sa niečo deje, že niečo nie je v poriadku, že je to skrátka silný znak a silný symbol, ktorý nám niečo chce hovoriť a vypovedať. Epilóg som tu vybral preto, že epilóg sa obvykle píše na konci knihy, na konci príbehu, niečo ako na rozlúčku. Epilóg je nejaké uzavretie do završenia, nejaké conclusion, ale pomerne patetické, pomerne nostalgické. Čiže to veľmi zvýrazňuje to, čo momentálne sa žije, momentálnu kultúru a dianie vo svete, čo nakoniec reprezentuje aj tento X-Post, kde Dan Kisek hovorí, že na tohtoročnom bienále v Benátkach, čo je najslavnejšia vlastne umelecká akcia, umelecký festival na svete, hovorí, že tentokrát to pôsobí veľmi anti-contemporary, až zúfalo vlastne spiatočnícky. Retrograde je to slovo, taktiež slovo roku 2024. A že tam nie sú žiadne ozveny buď prítomnosti, ale skôr túžba po úniku vlastne z prítomnosti. Že ten escape a escaping, takisto veľmi silné slovo 2024, aj keď ja by som tam skôr definoval to termínom scope. Scope je o mnoho zásadnejšie a výraznejšie slovo pre fluidum, atmosféru tohto roku. Čiže hovorí to ako si nejakom úniku až hanbe za to 21. vizuálnu kultúru 21. storočia a skôr ten návrat k minulosti. A dá sa povedať, že čím hlbšie minulosti, tým výraznejšie a živšia je ten prežitok z tej percepcie. Toto je Psy-Op, alebo ak chcete meme. Je
roku, teda aktuálny, ktorý postol aj Elon Musk, je to proste veľmi X-postový mím, kde na spodu máme Goblin Mode, čiže nejakých škriatkov alebo čarovníkov, trpaslíkov. V strede je človek, homo, obklopený cringeom a planétami, kovmi a hviezdami, meteormi a na vrchu je God Mode, obklopený algoritmami. Takže je to úplne jasné, čo nám to chce povedať. Tento cover som vybral z toho dôvodu, pretože mi veľmi nostalgicky, osobne a veľmi silno, freneticky až vizuálne vyrezaný graficky pripomína kultúru metalových coverov, najmä z tej fínskej scény zo začiatku milénia. A skrátka, je veľmi silný. A ešte takisto pripomína trochu niečo veľmi okultné, a to sú iluminátov a ich satanistické rituály. Takže hard to say in 2024. Nike On Air Live Presentation. Takže toto je jeden z popredných najväčších športových / fashion prezentácií na svete. Máme tu, vybral som z viacerých dôvodov. Jednak diverzita, grafika, tie fotografie vyzerajú ako z tabiel, školských tabiel z minulej doby. Máme tu color scheme, tie farebné schémy a odtiene a hlavne samotný set design. Set design je pomerne jednoduchý, silný, účinný, frontálny. Color scheme nám pripomína oranžovú a takú trochu tlmenú, umelú oranžovú s modrou, čo mi osobne pripomenulo plagáty turné Billie Eilish na rok 2025, ktoré už sú po mestách, kde takisto je dominantná oranžová a modrá. Takže zase nám to niečo hovorí. Modrá bude veľmi kľúčová pre 2025, kdežto spojený s tou oranžovou vytvára takú zvláštnu až chorobnú mixture, ktorá s nami tu bude na konci roku 2024. Tak, túto selekciu som vybral z toho dôvodu, že HBO Max ako jedna z popredných streamovacích platform vybrala tieto skvosty na mesiac máj 2024 a je to veľmi divný a šialený patologický mix temných alebo hororových diel ako Black Christmas, The Dead Don't Die alebo aj veľmi fuck-upového The Killing of Sacred Deer alebo Zabití posvátneho jelena, spojení s Mad Maxovskou trilógiou, klasický Mad Max 79, Mad Max 2 a Mad Max Beyond Thunderdome. Pomysel na Mad Max 3. A máme tam Poltergeisty, takže je to brutálne. To máme v ponuke akurát aktuálne. Máme tu ďalej. Vybral som z newyorskej indie fashion scény. Women's History Museum, môj obľúbený label. Tielko, na ktorom sú kosti a na ktorom sú metalové, na ktorom sú skrátka reťaze a hovorí rock. Takže let it rock, asi to budeme musieť povedať na konci tohto roka. Let it rock ako rocks v našich pohároch. Ďalej vec, ktorá sa týka zeme. Luca Forcucci, Terra. Nie je to krásne? Zase vec Very Earthy 2024, je to všetko o zemi. Zvuk zeme a reprezentácia hudobnej experimentálnej scény, ktorá, ako viete, je najsilnejšia v oblasti Švajčiarska, Talianska. Je to vybraté z magazínu, ktorý sa venuje Neural. Tu máme P-Stain Jordan Lucas Denim, aj keď P-Stain Denim slabšie preslavil a najslavnejšie preslavil, alebo urobila si modný produkt dizajnerka Dipezza. P-Stain Denim, zase veľmi natural thing, už ako modný produkt, nie ako produkt, za ktorý by si sa mali hambiť, alebo oblečenie, ktorý by si sa mali hambiť. Hádam možno s nadsázkou povedať, že ten bude nasledovať Shitstain Panties, alebo niečo podobné. A$AP Rocky featuring Puma. Toto je veľmi zvláštne, aktuálna kampaň, kolaborácia jedného z najslavnejších reperov v súčasnosti a jedného z najetablovanejších športových značiek. A k tomu sú to zdanlivo pitoreskné obrázky, avšak miešajú ten easygoing feeling s
s backgroundom, ktorý je veľmi ťažký, apokalyptický, kde na tej pravej fotke mi to pripomína rozbombardovaný Berlín po druhej svetovej vojne. Takže zase verím ťažko, nostalgicko, apokalyptické. Born X Race, featuring St. Michael, tak takto kolaborácia vpravo, klikínka, po ktorej sú pokreslené krásne kresbičky, ktoré mne osobne pripomínajú kresby, ktoré si deti vyrezovajú do lavíc v školách, alebo kresby, ktoré kreslia väzni na stenách cieľ, čo je veľmi ťažká tematika, jednoduchá, surová, náročná.